Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Dneska si predstavíme bezdrôtové slúchadka SBS Mobile Music Hero Steel s nabíjacím boxom. Pozrieme si, ako vypadá škatulka. Pozrieme si, čo obsahuje balenie. V balení nájdeme slúchadka, nabíjací box, ten si aj vyberieme, USB kablík na nabíjanie. Pravda, že manuály. Jeden a druhý. Tento druhý slúži väčšinou, sú tie nejaké tie blbosti v tom. Vyberieme si ten box do škatulky. Trošku si ho ukážeme. Pardon za to šušťanie. Chyba z vrchu, z boku, zo spodu, z boku, druhý bok. A keď otvoríme, sem sa vkladajú sluchátka donútra. Vypadá samotné to sluchátko. Čo si povieme o týchto sluchátok? Ešte pár informácií. Majú výhodu tom, že tieto sluchátka sa pripájajú k sebe navzájom. Nabíjacie púzdro, to je toto, čierne. Toto tie sluchátka vložíte a automaticky sa začnú nabíjať. Keď ich vyberiete, automaticky sa zapnú. Sú multifunkčné, pravda, že hovor aj, môžete aj telefonovať cez ne, aj hudbu počúvať. Nejaké vlastnosti si povieme, počúvanie hudby 2,5 hodiny, pohotovostný čas, 24 hodín, mikrofón integrovaný, dvojný mikrofón, počet tlačidiel 1, multifunkčné, základná kapacita nabíjania 300 mAh, mikro USB, toto je on, tento káblík, mikro USB, prevádzkový dosah 10 metrov, to znamená, keď si sluchátka napojím na uši, tak telefón alebo zariadenie môžem mať 10 metrov od toho. Bude mi to fungovať, batéria je tam 300 mAh, tak amper hodín, mega amper hodín. Doba hovoru sme si hovorili, čas dobíjania, hodinku aj pol, preferencia rozsahu 20 Hz, 20 kHz, zvukorežim mono i stereo. No, čo je v balení? V balení sme si podali je tento kabliček a finálne už dobíjacia stanica plus sluchátka, plus pravda, že manuál, ktorý sme si ukázali. Čo osobne páči sa mi, to balenie ak vypadá, čo ma hrozne mrzí, ako ja dosť počúvam hudbu veľmi, tak 2,5 hodiny na hudbu počúvanie, príklad u mňa, je málo. A dosť dlho sa to nabíja, hodinku a pol. Ďakujem, keď sa vám páčila táto malá ukážka sluchadiel. Tak mi dajte odoberať alebo like. Čaute.